Osobitným, naozaj takým veľmi špeciálnym hosťom dnešného nášho vianočného koncertu je vynikajúci hudobník, muzikant, spevák, dirigent, skladateľ a ešte neskôr poviem aj čo všetko ešte, pán Adam Hudec. Práve obidve v móri, tie spomínané súťažné skladby, solové, tak dobre ohodnotené, napísal vlastne on, takže je ich autorom. Vo svojom repertoári má orchester zaradené mnohé alebo viaceré skladby Adama Hudeca, často ich hrávame a verím, že si na ne aj spomeniete, keby sme zahrali aspoň kúsok melódie. Takže myslím si, že teraz by sme ho tu mohli privítať. Určite, nech sa páči. Miesto na dirigentskom stupienku určite teraz bude patriť pánovi Adamovi Hudecovi. A skladba, ktorú budete počuť, je pre zmenu novinkou práve v repertoári Novodubníckeho orchestra, takže držíme k tomu všetkému palce. A navyše, budeme tu mať aj solo, ktoré mal zahrať jeden muzikant, ktorý namiesto toho, aby bojoval s notami, teraz bojuje doma vraj. Zákulisie hovorilo, že 39 stupňov teploty. Takže želáme mu na diaľku všetko dobré Jurkovi Kvasnicovi, ale na mieste solistu ho nahradí Henrich Králik, tak tomu tiež prajeme, aby sa samozrejme všetko vydarilo. No a už prezradíme aj toľko, že to bude tematicky skladba, ktorú by ste možno aj očakávali na dnešnom koncerte, Vianočná serenáda. Martin sa teraz pôjde aj porozprávať s pánom Hudecom, pretože to naozaj jeho prítomnosť tu treba využiť. Tak ja skôr, než tam príde, poviem, že Adam Hudec je čestným predsedom Združenia dýchových hudieb Slovenska. Bol umeleckým vedúcim Malokarpatskej kapely 20 rokov, tak to je naozaj pekná doba. Veľakrát vraj hrali presne aj v týchto našich priestoroch, Kina Panorex. Komponuje pre najvýznamnejšie kapely a orchestre v Európe. V Rakúsku mu vyšlo viac ako 300 skladieb. Je v dozornej rade Slovenského ochranného zväzu autorov, je predsedom poradného výboru Národného svetového centra, predseda väčšine porôd na všelijakých dýchových, teda súťažiach dýchových orchestrov a festivaloch a nie len doma, ale je členom tých porôd aj v zahraničí a tak ďalej a tak ďalej. Mohli by sme rozprávať ešte veľmi dlho. Som chcel povedať, že tak dobre, tak budeme teda... Nie. Nie, necháme prehovoriť samozrejme aj samotného maestra, ak vám tak trošku môžem takto hovoriť. A pán Hudec, vy ste pôvodne po vyštudovaní pôsobili v Symfonickom orchestri Slovenského rozhlasu a až potom ste sa dostali k dýchovej hudbe. Akým spôsobom sa udiala táto veľká zmena? Nie je to celkom pravda. Príjemné popoludne, vážené dámy, vážení páni. Ja som ako chlapec už začal 6-7 ročný hrať v dýchovej hudbe. Do tých 15 som hral trúbku a všetko možné. A potom som študoval hoboj, operný spev na konzervatóriu Vysokej školy muzických umení a 15 rokov som hral prvý hoboj v Symfonickom orchestri Československého rozhlasu v Bratislave. Ale popri tom sme už hrali tanečnú muziku a takým oblúkom od dýchovky cez tanečnú muziku, symfonickú muziku som sa potom dostal už len k dýchovej hudbe. A tým, že Malokarpatská vznikla v 75. roku a existovali sme, ako bolo povedané, 20 rokov do 95. roku, tak sme potom už viac menej robili to, pretože nikdy som nebol doma, ani neviem, jak mi deti vyrástli. Stále sme boli niekde na zájazdoch v zahraničí, v štúdiách a tak ďalej a tak ďalej. Takže asi taký oblúk. No predpokladám, že keďže ste už naznačili, že budeme spomínať aj Malokarpatskú kapelu, to bolo veľké významné obdobie vášho života. Fanúšikovia a znalci dýchovej hudby určite túto kapelu poznajú však? No, výborne. Mnohým sa teraz rozjasnilo, že ste to práve vy a že vám tlieskajú k tomuto krásnemu, úspešnému obdobiu vášho pôsobenia. Ako naň spomínate? No, veľmi rád, pretože som bol umeleckým vedúcim a všetko, čo sa dialo tej kapele s najlepšími profesionálmi z Filharmonie, rozhlasu, z Národného divadla, tak sme proste robili spoločne. No a aj v tomto priestore, v tomto kine sme veľakrát v 80. rokoch účinkovali a vždy tu bolo vynikajúce publikum v Novodubnici. Bravo, tak jak ste dneska. Lenže musím povedať, že ale za tých 30 rokov sa tu absolútne nič nezmenilo. Presne takto som si to pamätám, jak keď sme vchádzali dnu, tak je to takisto aj teraz. No snáď niekedy bude aj nejaký veľký kultúrák už tu v tejto Novej Dubnici. Zaslúžite si to.
Určite viaceré projekty už na rekonštrukciu boli dávnejšie vypracované, už len teda držíme palce, aby na tých správnych miestach prešli a aby ste potom už len s nostalgiou spomínali, ach, tu to bolo kedysi také krásne, teraz je to moderné, no to je hrozné. Ale určite väčšie pódium si zaslúži aj náš orchester. No a mimochodom, ten náš orchester, ako sa pohybuje na tej slovenskej dýchovej scéne? Ako by ste to zhodnotili, aká je slovenská súčasná dýchovková scéna, alebo teda pokiaľ ide o dýchové orchestre? A kde v rámci tej scény sa nachádza tu náš orchester? Koľko hodín máte času? Lebo to je na veľmi dlhé rozprávanie, ale ešte jednu vetu k tej malokarpatskej. Ja mám niekedy pocit, že som ako Lenin, väčšin živý. Ale v tom slova zmysle, že Malokarpatská a tak pred 30 rokmi sme boli proste o 30 rokov mladší a o 30 kiloch aj chudší. A v slovenskej televízii stále dávajú reprízy rôznych relácií, aj napríklad teraz na Štefána pôjde o 11. na STV2 relácia, kde sme fakt o tých 30 rokov mladší a stále takí mladí tam budeme, takže to je veľmi fajn. No, čo sa týka čo sa týka orchestrov a vôbec dýchovej hudby na Slovensku, je to skutočne na dlhú debatu, pretože po tom 89. roku sa stalo strašne veľa vecí. Založili sme Združenie dýchových hudieb Slovenska, ktoré sa snaží pomáhať tento žáner udržať maximálne, jak sa len dá. Je to v dnešnej dobe veľmi, veľmi ťažké. Dalo by sa to rozdeliť tak do troch skupín. Malé kapely, tie 12 so spevom a podobne, tie maguránky, vyštučanky, drietomanky a ďalšie anky sú veľmi dobré, vynikajúce a sú aj akceptované v Čechách, v Rakúsku a podobne. Tie mládežnícke orchestre sú tiež veľmi fajn, veľmi dobré. Tu v Dolnej Súči býva súťaž, nedávno bola, kde hrajú výborné kapely, ja neviem, Maguránka, Maguranček, alebo z Bánova, Bánovčanka a rôzne ďalšie, Hradišťanka. Tam táto mládež proste, kde sa v Povazkej Bystrici a podobne, kde sa aj v Košiciach, Dom Košice, kde sa tieto proste, kde majú tých dirigentov a zanietených ľudí, tak tam vychovávajú si stále ďalšie a ďalšie proste dorast a ďalších muzikantov. Najhoršia je tá tretia kategória, to sú tie veľké dýchové orchestre, doba pádivých Trenčínov, kde som bol veľakrát v porote a kde aj viacerí z vás hrali, tak bohužiaľ je dávno, dávno preč. Vtedy, ešte si pamätám s pánom Balážom a s ďalšími sa vtedy bojovalo, aby sa na krajský, 8 krajov, takže aby sa dostali z okresu na krajskú súťaž a z krajskej súťaže, to boli doslova tvrdé boje, aby sa dostali na pádivého Trenčín, aby tých 8 orchestrov tam mohlo súťažiť. Dnes, keď sme chceli robiť súťaž veľkých dýchových orchestrov, tak už pri 5., 6. orchestri na Slovensku, celom Slovensku, sme mali obrovský problém. Je to proste bohužiaľ takto. Ja si pamätám, v 89. som bol s Dubnicou, nie Novodubnicou, ale s Dubnicou v Kerkrade v Holandsku na veľkom festivale, celosvetovej olympiáde. Vtedy proste fungovali orchestre tak, ako mali a bolo to fajn. Žiaľ, veľké dýchové orchestre v dnešnej dobe nemajú podporu závodov, nemajú podporu miest. Ešte niektoré hudobné školy to akože ťahajú, ale to je všetko. Takže je to v porovnaní so svetom, keď chodím do tých rôznych porôd, tak tam je bežné v Rakúsku 2400 orchestrov, v Nemecku 10 500 a takých 50, 55, 60 členných orchestrov. V každej doline to majú. My sme si to všetko zlikvidovali, tak ako sme si závody zlikvidovali sme si aj hneď ako prvé orchestre. Bohužiaľ. Trošku smutný bol tento historický exkurs, ale ďakujeme zaň, pretože o to samozrejme viac si vážime, že tento orchester v Novej Dubnici naďalej takto úspešne funguje a má podporu mesta, má podporu publika, naozaj podporu skoro každého novodubničana, takže sa z toho veľmi tešíme. Áno. A hrá aj vďaka dirigentovi, môjmu kamarátovi dlhoročnému Tonkovi Maďarovi, hrá orchester stále výborne. Vlanejší koncert na 9 som si pozrel,
veľmi dobre. Pán Marušinec, perfektný výkon, solo trubka a aj mnoho všetko ostatné ďalšie. Čiže je to jeden z tých 6 orchestrov na Slovensku. Viac ich nemáme a bodaj by stále existoval a bol tak, ako je teraz. Krásne slová, už ak dovolíte, na záver toho nášho spoločného interviu. Predsa len sa veľmi tešíme na tú vašu vianočnú serenádu, takže toto miesto už bude patriť samozrejme iba vám. Nie vždy sa podarí, že sám autor si oddiriguje svoju vlastnú pieseň, takže teraz naozaj môžete tlieskať aj autorovi tejto vianočnej serenády, aj orchestru, ale samozrejme aj solistovi Henrichovi Králikovi. No, nechcel som byť v jeho koži, hrať na trúbku solo, teda vtedy, keď tu je sám autor tej piesne a keď viem, že on to naozaj vie, že čo z toho chcel počuť a ja sa bojím, že to tak nezahrám. Ale zahrám. Pritom, keď ešte včera ani nevedel, že to solo bude hrať on, tak to naozaj klobúk dolu, úžasné. Nech sa darí takto aj naďalej.